jednego dnia, jednego dana, sa ťa budú pýtať tvoje deti, pýtať sa te tvoje deca, otec, tata, ako si nás viedol, kako si nás vodil, ktorými cestami si nás viedol, putevima si nás vodil, jednego dňa, jednego dana, budeš zodpovedný za viacerých, odgovárateš za vyšení, dnes ťa Boh volá, a danas te Boh zove, aby si sa dobre zasadil, da budeš zasadil, aby tvoje korenie išli hlboko, da tvoje korenie bude duboko pušteno, aby si nebol len vznešený a vysoký, da nebudeš samo uzvýšený vysok, ale aby si bol pevný a stabilný, veď da budeš stabilen i snažan, aby si bol trvalý v Hospodinu, da budeš trajan u Gospodinu, aby si niesol ovocie, ktoré zostáva, da nosíš rod, koji ostaje, aby jemu patrila sláva. I da njemu pripadne sva sláva. Aby si nezabudol. Da ne zaboraviš. Že to nebola tvoja moc. Da to nie je tvoja snaga. Ale to bola jeho ruka. Veď je njegova ruka. Ktorá priniesla požehnanie. Koja je donela blagoslovie. Aby ľudia, ktorí sú okolo teba. Da ľudí oko tebe. Keď uvidia ten nádherný poklad v tvojom srdci. Kada vide to blago u tvom srdcu. Aby povedali. Da kažu. Toto je ruka Božia. Ovo je ruka Božia. Toto je ruka Božia. Ovo je ruka Božia. Toto nie je dielo človeka. Ovo nie je dielo človeka. Toto je postavené na skale. Ovo je stavljeno ili postavljeno na steni. Haleluja. Haleluja. Haleluja, Pane. Haleluja. Shadara lama koromo kinesia. Haleluja. Sumar bando lore vado. Rama bando raya. Sumar bando ria la bando lore. La monte ia la bando lore. Aby ruka Pánova bola nad tebou. I za to sa molí Gospoda, da ruka Gospodňa bude na tvojim životom. Aby ruka Pánova bola na tvojou rodinou, i na tvojou cirkvou. Ruka Gospodňa bude na tvojim domom, na tvojom cirkvom. Aby si bol zasadený v dome Hospodinovom. Budeš zasadený v domu Gospodňa. Zasadený do dobrej pôdy. Zasadený do dobrú nivy. Aby si rástol ako palma, ako da cedra. Da rásteš kao cedar i palma. A bol užitočný pre Božie kráľovstvo. I da budeš koristan za Božie cárstvo.